Ukážeme si, ako riešiť úlohy na spoločnú prácu. Máme danú úlohu. Prítokom A sa nádrž naplní za 3 hodiny, prítokom B sa tá istá nádrž naplní za 5 hodín. Za aký čas sa daná nádrž naplní, ak otvoríme oba prítoky súčasne? Uvedomíme si, o čom je táto úloha. Máme danú konkrétnu nádrž, ktorú môžeme plniť pomocou 2 prítokov. A to prítoku A a prítoku B. Poznačíme si, ako dlho bude trvať plnenie tejto nádrže, keď bude otvorený iba prítok A a keď bude otvorený iba prítok B. Napíšeme si sám. Keď je otvorený iba prítok A, nádrž sa naplní za 3 hodiny. Keď je otvorený iba prítok B, tá istá nádrž sa naplní za 5 hodín. Najdôležitejší stĺpček, ktorý používame pri riešení týchto úloh je, aká časť nádrže sa naplní, keď bude otvorený prítok sám a bude otvorený 1 hodinu. Akú časť nádrže naplní, keď bude otvorený sám a bude otvorený 1 hodinu. Ak celú nádrž naplní za 3 hodiny, za 1 hodinu bude nádrž naplnená do 1/3. Takže sám za 1 hodinu naplní 1/3 nádrže. Ak bude otvorený 1 hodinu iba prítok B, naplní nádrž do 1/5. Celú nádrž by naplnil za 5 hodín, za 1 hodinu naplní 1/5 nádrže. Predpokladáme, že oba prítoky budú otvorené T hodín a za tento čas naplnia spolu celú nádrž. Takže spolu túto nádrž naplnia za T hodín. Akou časťou sa na naplnení nádrže bude podieľať prítok A? Teda akú časť nádrže naplní sám za T hodín, kedy sú otvorené oba prítoky súčasne. Za hodinu naplní 1/3, za 2 hodiny by to boli 2/3, za T hodín to bude T/3 nádrže. Prítok B za T hodín naplní T/5 nádrže. Za hodinu 1/5, za 2 hodiny by to boli 2/5, za 3 hodiny 3/5, za T hodín to bude T/5. Za T hodín je naplnená celá nádrž, pričom prítok A naplní nádrž do T/3. K tomu prítok B naplní nádrž do T/5 a spolu naplnia 1 celú nádrž. Keby mali naplniť nádrž do polovice, tak by sme písali T/3 plus T/5 a spolu by naplnili nádrž do polovice. Ale to je iná úloha, ako máme riešiť. Teraz je nutné vyriešiť túto rovnicu s neznámou T. Odstránime zlomky. Chceme odstrániť deleno 3 deleno 5, teda použijeme krát. Najmenší spoločný násobok čísel 3 a 5 je 15. Čítam. 15 deleno 3 je 5 krát T plus 15 deleno 5 je 3 krát T sa rovná 1 krát 15 je 15.
Na ľavej strane dostávame 8t sa rovná 15. Ale my chceme vypočítať nie 8t, ale t. Pri t máme číslo 8, navzájom sú spojené znamienkom krát, teda číslo 8 odstránim pomocou delenia a chcem odstrániť číslo 8. Odpíšem pravú stranu 15 a urobím príkaz ekvivalentnej úpravy. Vyšlo nám to v hodinách. Zlomok môžeme vyjadriť zmiešaným číslom. 15 deleno 8 sa rovná 1, zvyšok 7. Teda dostávame, že je to 1 a ostáva nám 7 deleno 8, čo zapíšeme zlomkom. 7 deleno 8 hodiny. Môžeme si ukázať, ako by sme mali postupovať, keby sme čas mali vyjadriť v hodinách a v minútach. Už vieme, že to bude 1 hodina a ešte chceme určiť počet minút. Napíšeme si 7 osmín hodiny rovná sa. Vieme, že hodina má 60 minút. Teda 1 minúta je 60 hodiny. Pýtame sa, koľko 60 hodiny to bude. Či mám rozšíriť zlomok 7 osmín, aby som ho upravila na zlomok s menovateľom 60. Vypočítame si 60 deleno 8, to sa rovná 7,5. Teda zlomok 7 osmín rozšírime číslom 7,5. Týmto číslom vynásobíme menovateľa aj čitateľa zlomku. Dostaneme 7 x 5 je 35, 3 ostali. 7 x 7 je 49 a 3 je 52. Vyšlo nám, že je to 52,5 hodiny, takže je to 52,5 minúty, inak povedané 52 minút aj 30 sekúnd. A úloha je vyriešená. Keby boli otvorené oba prítoky, danú nádrž by naplnili za 1 a 7 osmín hodiny.